Keď váš blízky hovorí o samovražde, je to vážna a naliehavá situácia, ktorú nesmieme podceňovať. Tu je niekoľko krokov, ktoré môžete podniknúť. Vezmite túto situáciu vážne a podporte ho v otvorenosti. Myšlienky na samovraždu nemožno ignorovať ani zľahčovať. Konať treba rýchlo, avšak rozvážne. Už samotná diskusia o samovražde je prvým a základným krokom k uzdraveniu. Smútok, zlá nálada, depresia aj zúfalstvo sú prirodzené emócie, pocity a reakcie, ktorých správne pomenovanie a práca s nimi tvoria základ toho, čomu hovoríme emocionálna inteligencia. Vyhýbanie sa, tabuizovanie a stigmatizácia tejto témy môže situáciu iba zhoršiť. Nebojme sa takejto debaty, nakoľko tie samotné samovraždu neprivolajú. Nemať sa však s kým porozprávať o ťažkej téme môže prehlbiť pocit samoty. Aktívne počúvajte a konajte potom. Neodsudzujte a nesnažte sa sami zachrániť celú situáciu. Zistite, čo dotyčného k tejto situácii viedlo, čo ho viedlo k takýmto pocitom. Nezachraňujte, nepanikárte, ale hlavne pri ňom buďte.